Dobrý večer, vážení diváci. Zdravíme vás zo štúdia Národného osvetového centra. Mojou povinnosťou je povedať, že máme dvoch partnerov. Jedného som práve menoval, poskytol na toto krásne štúdio. A druhý partner je Melody Shop, ktorý nám pomáha s technickým nejakým zázemím. A máme pre vás zľavový kód, ktorý budete vidieť nižšie v komentári. Dneska máme tu radosť a tú česť privítať vzácneho hostia Peter Lipa. Vítaj, Peter. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujem vás dvoch, ale samozrejme aj našich prípadných poslucháčov, divákov. Ja by som možno začal otázkou, ktorú som dal aj predošlému hostovi, pretože ja mám rád históriu a mrzí ma, keď už nie je možno sa na veľa vecí opýtať, ktoré sa už možno ľahko nedozvieme od tých, ktorí veci zažili. Mňa by určite zaujímalo, že ty, keď si bol mladý a možno si mal prvý kontakt s hudbou, prvá tá iskra prebehla, vlastne čo bolo v tvojom okolí, čo ťa ovplyvňovalo a čo bolo na tej scéne? No, tak ja som bol mladý veľmi dávno a na inom mieste, ja som vyrastal v Prešove, tam som sa narodil a tak tam som vnímal bežne začiatky československej populárnej hudby po druhej svetovej vojne, no, a všetko, čo k tomu prislúchalo v tých 50., 60. rokoch. Takže to ma ovplyvňovalo a stal sa zo mňa náruživý a verný poslucháč. To bola moja prvá funkcia v hudobnom svete a poslucháčom som ostal do dnešného dňa. Stále počúvam a stále rád počúvam hudbu. No a tak som si potom z toho všetkého, čo človek počuje, vyberal niečo a pomaly a isto som objavil tú americkú hudbu, že tam ma ako si najviac zaujíma. A tak sa začal potom o ňu viac zaujímať a vyhľadávať si kontakty. Nebolo to jednoduché vtedy, lebo že sme mali obmedzené možnosti získavania informácií, veľmi obmedzené. Aj svet bol iný, celý svet. Ale ešte navyše sme žili za tou železnou oponou, takže to bolo problematické. Ale vždy sa darilo. Mal som jedného kamaráta, ktorý mal rodinu v Amerike, iný mal rodinu v Nemecku, potom jeden bol diplomat, syn diplomata, takže tak, jeden bol námorník dokonca, chodil na lode, tak donášali platne, donášali materiály, tak sme počúvali. A počúval som rozhlas, nielen náš, teda aj náš, tam to bolo vzácne, populárna hudba bola vzácnosť vtedy. To boli presné časy, kedy sa vysielala populárna hudba. Nie, že od rána do večera, tak jak dnes je to, skoro nás to otravuje. Nie, som vedel, že o 11:00 bude niečo a potom že asi večer bude, že hráme do tanca a na počúvanie sa to volalo. Alebo hrajú vám hudobné skupiny, alebo také niečo. Tak sa volali také špeciálne programy. Tak toto som počúval. Radio Luxemburg bolo geniálne na populárnu hudbu, na anglickú populárnu hudbu najmä. No potom bol Hlas Ameriky, ten bol zase dobrý na jazz, lebo tam bol taký ten speaker, určite už ste o ňom hovorili, Willis Canover, ktorý vysielal každý večer hodinový program, Music USA sa to volalo, a mal geniálny hlas a dával geniálne informácie. Nie, že by som im rozumel, ale tie mená už som registroval. No, v Poľsku vychádzal časopis Jazz a tak. To bolo všetko v mojich, od tých 12 rokov do 18. V tých časoch toto bolo. Tak som získal informácie a stal sa so mňa taký fanúšik. Takže som mal platne doma. V Poľsku vychádzali jazzové platne skôr. Tam bol už v nejakom 56. jazzový festival v Sopotoch. Už tam spieval Bill Ramsey. Som dostal 3 nahrávky. Na tej platni boli 3 nahrávky. To bol taký takzvaná EPčka, to nebolo celé LP, nebolo to 33, tá 33,5 to bola, ale menšia. No a tak tam som spieval tam pesničky, ktoré skoro spievam do dnešného dňa. Spieval I'm Going to Chicago, St. James Infirmary spieval a Frankie and Johnny spieval. Hej, čiže to sú pre mňa stále a veľmi dôležité informácie. No tak sa to pomaly rozvíjalo. Stále som bol poslucháčom. Viem, že v Prešove bol Dixieland už v tých časoch a tí chlapci boli moji rovesníci, ale boli dobrí muzikanti. Už hrali, aj skúsenejší po všelijakých svadbách a tak.
A u mňa sa schádzali a tam sme sa radili, čo budú hrať a ako, že z tých nahrávok, pamätám sa, mal som takú izbu, keď som bol starší, tak som zdedil jednu izbu po mojom dedovi, ktorý zomrel medzičasom, tak tam som mohol, tam bol vchod rovno z ulice, čiže nikomu sme nevadili a tak tam sme sedeli a počúvali. No to bolo všetko v Prešove. Potom prišiel samozrejme rock'n'roll, veľmi silno zasiahol do nás. Jednak Bill Haley, ale aj Elvis Presley. O Elvisovi možno nemusím, ale Bill Haley bol veľmi dôležitý, lebo to bol vlastne taký prvý jazz, ten rock'n'roll. To nebol celkom rock'n'roll taký jednoduchý. Naopak, tam bol kontrabas, gitara, rytmika a on normálne spieval. On nemal imič, tento človek. On len spieval dobre. A ten bol nejaký film, ten som samozrejme nevidel, Rock Around the Clock. A tam bola tá pesnička 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock a tak ďalej a tak ďalej. No. Čiže to boli informácie, tie som zbieral, počúval, tešil som sa z nich, vymienial si informácie s kamarátmi a pomaly a isto som dospel k tomu, že treba hrať aspoň na gitare, keď chce človek spievať. Ja som spieval, keď niekto iný hral na gitare. Tak potom som začal hrať ja na gitare, aby som mohol aj hrať, aj spievať. No a tak to išlo ďalej. No, sedíme v priestoroch vlastne, kde sa nachádza V-klub. To možno by bolo dobre spomenúť, určite sa už o tom veľa aj porozprávalo, no ale samozrejme, ty si ho zažil v tej najväčšej sláve, dá sa povedať? Alebo... Áno, myslím si, že áno. Tak to je samozrejme skok dopredu o veľa rokov od toho, čo som hovoril, ale nevadí. No už si bol v Bratislave. Ja som bol v Bratislave na Vysokej škole, my sme už začali hrať, ale na Bernoláčke sme začali, lebo my sme boli akože mimo bratislavskí, neboli sme bratislavčania, tak sme si sami urobili kapelu, aj miesto sme si našli na Bernoláčke a už sme tam hrali každú sobotu a nedeľu. Ale medzičasom v 66. otvorili Véčko a Véčko sa pomaly a isto stalo takým našim, ja neviem, Royal Albert Hall alebo Lucerna Pražská alebo také niečo. Proste dostať sa hrať do Véčka to bolo najlepšie. Takže všetky kapely, ktoré mali ambície, tak sa snažili dostať sem. A tu sme sa schádzali, tu sme sa všetci muzikanti poznali. Celý ten záver 60 rokov 68, 69, aj 70 roky. Takže dá sa povedať, že Véčko vlastne ovplyvnilo zároveň aj nejakú tú scénu od populárnej doby. 100% ovplyvnilo. Tu sa hralo, takže v piatok bol jazzový večer, v štvrtok bol folklór a sobotu, nedeľu sa hralo do tanca, neskôr to prešlo do diskoték, že už sa nehrali živé kapely, ale ináč tu hrali sobotu a nedeľu živé kapely do tanca. A tá prvá moja kapela, teda ja som mal prvú na tej Bernoláčke, to sa volalo Struny, tam sme hrali Shadows a ja som bol Cliff Richard. A potom už sme mali Blues 5, to znamená, že už v názve sme si povedali, že o čo ide, že už to bolo trošku nejaké žánrové nasmerovanie. Tak to sme hrali vo Véčku práve soboty, nedele a sme mali dobrý repertoár, tak sme hrali do tanca a nemuseli sme hrať aktuálne hity, hrali sme taký výber svojich obľúbených pesničiek. No. A to bolo tu. Potom ďalšia fáza prišla, keď som nastúpil začiatkom 70. do skupiny Revival Jazz Band a to už sa hral tradičný jazz, oni mali skúsenosti, tí chlapci. Vládko Vizar tam hral. Vládko tam začínal kedysi dávno, ale potom prešiel do tradicionálu. Tak. Čiže on bol v tom čase tradicionalista, že tradicionál sa rozpadol, lebo polovica z nich emigrovala do Švajčiarska. Tak Vlado tu ostal a potom sa vrátil do toho Revivalu. Prišiel Tono Rakecký, kapelník toho Revivalu, už ktorý bol aj predtým kapelník a dal to znovu dokopy a vtedy sme začali hrať. To bol taký 72. asi, 71. 2. rok. No. A potom som s nimi bol a hrávali sme vo Véčku pravidelne. A to pravidelné hranie na jednom mieste pre relatívne stále publikum je veľmi dôležité, lebo sa ukázalo, že tým opakovaním sa to publikum namnožovalo, chodilo viac ľudí a vôbec im nevadilo, že opäť je o týždeň a že hráme v podstate to isté až na nejakú, ja neviem, 1-2 nové skladby a tak ďalej. Tak toto som si zakotvil po tých 2 etapách vo Véčku a prešiel som potom do inej polohy a keď sa otvorila Stará Sladovňa,
tak som išiel za šéfom starej sladovne, ktorý bol mimochodom barman vo Večku, ešte zo starých čas, a hovorím mu, Ľubo, že nemohli by sme tu hrávať? A on povedal, že dobre. A vtedy sme začali ďalšiu éru a hrali sme 15 rokov, každý štvrtok v starej sladovni. Čiže to bolo také to udržiavanie, pravidelné udržiavanie toho ohňa, že nezhasínal ten oheň. To boli krásne časy, to si pamätám veľmi dobre, však som tam chodil na vás. A my sme občas za vás zaskakovali, keď ste boli vonku. Sme hrali s bratislavským Big Bandom, sme tam hrávali. A tam naozaj bolo vidno, ja som nezažil Véčko v tejto podobe, ako hovoríš, ale tam bolo vidno, že tam boli už štamgasti, ktorí vyslovene už čakali na to, že bude večer, proste prídu chlapci, budú hrať a štvrtok, no. Tešili sa, Kilimamba, všetko fungovalo. Everybody loves štvrtok night. Štvrtok night. Lebo to som musel pretextovať, lebo originál bol Everybody loves Saturday night. Áno. Ja som to dokonca zaranžoval pre bratislavský Big Band, sme to hrali tiež tam, keď ste vy neboli. Lebo to tam muselo proste byť, tá pieseň. A to bolo fajn, tam to bolo veľmi fajn. Veľmi dobre to bolo. No, to boli dobré časy. Do dnešného dňa ľudia spomínajú, starší. Tak znamená, prídu nejakí takí, najmä takí, ktorí študovali vtedy v Bratislave, tak tam chodili. To bolo 15 rokov, to znamená od roku 1980, prežili sme 89. revolúciu tam, do 95. to vydržalo a potom sa to začalo rúcať. Aj u nás v kapele sa to začalo rúcať, čo je súčasť života tiež, ale aj ten podnik už nebol tým, čím bol predtým, aj tam sa to menilo, parkovisko, tu bude niečo iné a tak ďalej. To boli 3 poschodia piva, rôzneho piva. Bolo podzemné, prízemia, prvé poschodie, všade bolo pivo. A bola aj dlhá pauza, myslím, Národné osvetové centrum malo nejakú pauzu aj s tými priestormi, že to nefungovalo, potom to zrekonštruovali. Čo sa Véčka týka, myslím. Áno. No. Véčko potom pre mňa stratilo už význam. Ten jazz sa tu nehral už to nebolo tu a boli tu diskotéky. Takže vytratila sa komunita. A navyše sme už boli starší, takže už sme neboli vysokoškoláci, čiže sme sa museli prehrať do inej podoby. No, tak sa to... Ja mám takého chrobáka v hlave, Peter, musím sa ťa to opýtať. Dávaj. Videl som video kedysi dávno, už to video zmizlo. Bolo to na YouTube. A bol to vlastne nejaký klip starší, ty si tam ešte bol mladý a hral si na bicie. Je to možné? Áno, je to možné, ale nehral som nikdy oficiálne. Takže to bol hraný klip. Ja si myslím, že aj viem, kde. Točili sme nejakú televíziu, niečo niekde v exteriéri a náš bubeník Piťo Popluhár, veľký kamarát a veľký fanda a veľmi taký roztržitý človek meškal na to nahrávanie, tak som si sadol za bicie, ja som sa tváril, že to hrám ja. Takže to bol playback, samozrejme. Dilema vyriešená, so Šrankou sme sa bavili, že so Šrankou sme to videli, ale tak 10 rokov dozadu, alebo 11 rokov, že to je možné, Peter hral na bicie. A na niektorých videách som napríklad s trúbkou tiež, ale ja som hral aj na trúbke. Ty si hral, to som nevedel, predstav si. Hral som, no. To sa mi, samozrejme, trúbka sa mi páčila už z čias, teda dávno minulých, to keď som mal ešte neviem, 17, 18. Aj som mal doma trúbku, ale žiaľ Bohu, chýbala mi taká tá disciplína a tá snaha, že ja chcem. Len som myslel, že to pôjde rýchlejšie a keďže to nešlo, tak som sa vzdal trúbky. Prvých 5 rokov je takých troška ťažších a potom už... vydržal rok, ale potom som sa k tomu vrátil a hral som klapkový trombón. Áno. To som mal repertoár, keď sme hrali ako Blues 5, tak som vedel asi v 4 pesničkách som mal svoj part, tak som ho vyťahol a zahral som toto. No. Už keď sa bavíme o trúbke, tak vlastne si mi možno nahral takú otázku, ktorú som sa ťa taktiež chcel opýtať. Keďže je tu jedna taká osobnosť, ktorá pomerne odišla veľmi skoro z tohto sveta, a dnes sa po nej pomenovala, nie dnes, ale dodnes existuje cena, ktorá nesie jeho meno, je to Ladislav Martoník. On teda narodil sa kúsok od Prešova v Košiciach. Ty si sa s ním poznal osobne? Žiaľ Bohu nie. Len som o ňom vedel, že je. Dozvedel som sa o ňom, že on je trúbkar vtedy, keď ho zastrelili. To znamená v 68. Že koho zastrelili v Košiciach a vysvetlo, že ho zastrelili trúbkara. Ale poznali ho dobre chlapci z Tradicionál klubu,
lebo on hral aj s nimi, s Igorom Čelkom hral. Igor. A ten ešte stále žije, ten ho poznal, takže tam sa dá získať akože veľmi také dobré informácie sa dajú získať. Ale on hral síce tradičný jazz, ale chvála Bohu, myslel aj ináč, hudobne, to znamená, že mal iné plány a nezostával pri tej polohe tradičného trúbkára, kde je trošku iné hranie, ale chcel hrať moderne a preto chodil do Gracu do školy. Vtedy, v tých časoch, čo bolo úplne niečo mimoriadne, tam vtedy sa dostali len akurát takí pražáci, akože Vitouš a Hamer a tak. Áno. Ale a naraz z Košíc, teda z Bratislavy v tom čase sa tam dostal Martoník, takže on bol práve na dovolenke z Grácu. Bol cez prázdniny doma v auguste, keď sa to stalo. No, tie informácie sú rôzne, ale myslím, že sa aj bál, že by sa nemusel domov dostať. Jak prišli vojska, tak išiel do Košíc a chytil zblúdelú gulku. Čiže neuveriteľné nešťastie, ale myslím, že tam dokonca dostal štipendium v tom Gráci, ak sa nemýlim. Áno. To sa dávalo niekedy aj zo súťaží, že keď sa absolvovali Vitouš aj presne, Jirka to Mráz, boli to plody dostali. súťaže, hej, to boli ceny, že ceny. dali školné. No, škoda, že nie sú nahrávky, vieš, že vtedy sa bežne nenahrávalo. Jednak nebolo ako, kde a s čím, nebolo. 3 mikrofóny, jak my tu máme, takáto paráda, to nebolo niekedy. Všetko bolo na jeden mikrofón, maximálne, one mic session. Že sa dal v strede jeden mikrofón a ostatní hrali, to zase ty, Ďurko, dobre poznáš, lebo ty to prevádzkuješ troška stále. vraciame k tomu občas, hej, keď nahrávame, áno. V každom prípade ja musím povedať teda na margo toho, keď spomíname, že vlastne ja som tú svoju profesionálnu kariéru začínal s Peťkom, lebo Peťko ma angažoval do kapely. Jak sa to vtedy treba? Kombo Petra Lipu, že? Kombo Petra Lipu, hej. A ja som zažil vďaka Peťkovi úžasné chvíle. Výborní muzikanti tam hrali. Tam Toník Jaro hral, Janko Fabrický hral, Andrej Šeban, Boris Urbánek písal aj Andrej písal výborné piesne, aj Boris. Karol Lagos tebo. Karolko, my sme boli dvaja dýchári s altkou. No a chodili sme do zahraničia, boli krásne zájazdy. Milesa Davisa sme videli, stretli. Leteli sme s ním v lietadle. A som ti za to veľmi vďačný, lebo to boli nádherné veci a bolo to v 80 rokoch, ktoré to boli roky, kedy sa vycestovať až tak nedalo, teda skoro vôbec. No, špeciálne za takýchto okolností. My sme sa dali, ja som to teda dal dokopy, túto formáciu, v 85. predpokladám a vtedy ten dôvod bol taký, že ideme nahrávať novú platňu moju. Hej? A vtedy sme nahrávali pesničky na platňu Je to stále tak, alebo That's the way it is, aký bol preklad, ale v podstate išlo o to, že tá pesnička bol work song Ederlyho. Áno. A Milan Lasica na to napísal text veľmi dobrý, tak tento rámcovalo tú platňu, pamätáš sa? Áno. Nakoniec som to urobil tak, že úvod je a koniec je z toho istého. A medzi tým sú pesničky, ktoré väčšinou napísali Andrej a Boris. Áno. A plus texty, vznikla aj americká, teda anglická verzia, že? Z tej platne, čo vtedy občas sa stávalo, akože na vývoz. Hej. To Opus robil, lebo to bol na vývoz a predávali ju, ja neviem, v Bulharsku, v Maďarsku, v Rusku ju predávali, v Sovietskom zväze a tak. To robil na vývoz Opus, že urobila sa anglická verzia. No takže to už bola moja druhá platňa, ale neviem, či si nehral aj na prvej názov. Nie, myslím, že nie. Morning si nehral. Nie, myslím, že tam hrali chlapci, tam hrali točáci, to znamená Ďuro, Fero a Dušan. Áno, Ďurko Lehocký, Ferry Karnok, Dušan Huščava. Tak. Áno, a to boli ale výborné časy. Dokonca existuje niekde klip. Samozrejme, že existuje. Ja tam s tebou hrám. Pesnička sa volá Nestojí to za veľa. A Ďurko vystupoval. A Ďurko vystupoval v úlohe Milesa Davisa. Áno, ja neviem. No tak nepamätáš sa, lebo Boris... Celý život sprevádza. Hej, Boris napísal tak tú trumpetu, že to bola veľmi kópia toho soundu bola presne tak. A Ďurko aj tak hral, hej. No.
Tak s touto kapelou sme potom cestovali a hrali ďalej a to bolo veľmi dobré. To bolo veľmi dobré. Tiež veľmi rád spomínam aj na teba. Neviem, koľko si mal rokov, či si už mal 18. No tak ja som mal vtedy 18. No tak 18 rokov. No, takže to odtedy Ja už som ťa videl, ja už som vedel o tebe, som ťa poznal z toho Big Bandu a potrebovali sme nového trúbkara. To bolo super. To boli fakt krásne zážitky a vlastne sme mali, ja som mal obrovskú možnosť, všetci, ale pre mňa to bolo niečo neuveriteľné, že človek mohol ísť a vidieť na festivaloch tých hudobníkov. Pre všetkých to bolo úžasné. Aj pre mňa. No. Takže som ti vďačný za to bolo úžasné, fakt. Ja som vďačný, že sa nám to podarilo, lebo to bola naraz otvorené okno, naraz prišiel čerstvý vzduch po dlhom dusne, však to bolo úžasné v Holandsku, nepamätám sa, keď sme hrali Hertogenbosch na festival, celé námestie nám tlieskalo. No. To bola úspešná formácia. Áno. A hrali sme vlastnú hudbu. Áno, hej. Vieš, nehrali sme žiadne štandardy sme nehrali. Samozrejme nejaké sme hrali. No, bol tam ten workshop a Since I Fell for You. Since I Fell for You, aj Spain sme hrali. Viac sme veci hrali, ale základ toho celého bol vlastný repertoár, ktorý sme už predtým nahrali na platník. Áno. Vieš, a mal aj slovenskú a anglickú verziu, to bolo úžasné. To bolo fajn. Ja to s tým nahrávaním trošku musím spomenúť, lebo ja som začal nahrávať až keď som mal 40 rokov. Ja som do 40 nemohol nahrávať. Keď išiel Revival Jazz Band nahrávať, tak škrtli všetky pesničky, kde som ja spieval, že to sa nedá, že Lipa nemôže a nahrali len inštrumentálnu. A dôvod? Jeden pán, ktorý bol riaditeľom Opusu, vtedy ma nemal rád. To je celé. A to stačilo. Veľmi dobre. Vieš. A ešte k tomu sa vyhováral na ministerstvo kultúry, že to tam je, že Lipa nemôže. Lenže medzičasom som ja už bol v Prahe v bluesbande s Anderstom, nie? A ja už som tam mal platňu v suprafóne, vieš, som nahral. Tak som mal potom tzv. Pražský argument, že to bola jedna republika vtedy. Áno. Tak v Prahe môžem mať tu doma, v Bratislave nemôžem, tak som išiel za tým Kojšom a ten sa pozrel a samozrejme, že ma vôbec nepoznal, to som ja vedel, že preto som tak smelo išiel za ním. Som mu povedal, že vy ma vraj nemáte rád, pán Kojš. No tak to sa dalo do poriadku, zatelefonoval a tak som potom mohol začať nahrávať aj v Opuse a to bola moja druhá platňa. A ja som na ňu veľmi hrdý do dnešného dňa. Ano. To bola ambiciózna hudba, veľmi zaujímavé aranžmá a myslím si, že pre ľudí, ktorí sa v hudbe vyznajú, tam sa aj dnes nájde veľa zaujímavého ešte. Áno. To je ako fascinujúce, že ten život tých umelcov a hudobníkov ako takých a ešte v režime, kde nemusí byť každý ten človek, ktorý nejakú moc má byť naklonený tomu. Ľudia si nevedia predstaviť, že to nie je vždycky medlízať. A ja by som mal možno taký dotaz, či si zažil v živote obdobie, keď si mal naozaj nejaké veľké existenčné problémy, že už išlo do tuhého. No tak predovšetkým môj život je iná kapitola. Toto je len hudba, o ktorej sme rozprávali. Ja som študoval stavebnú fakultu, ja som inžinier stavebný, lenže už v závere mne to tak začalo byť jasné už od začiatku a v závere už keď som bral diplom, mi bolo jasné, že ja nechcem v stavebníctve robiť, ja nechcem škodiť stavebníctvu, ale že ma najviac zaujíma hudba zo všetkého. Čiže hľadal som si zamestnanie, kde by som mohol ďalej robiť amatérskú hudbu. No a vtedy som našiel zamestnanie v rozhlase ako redaktor pre vedu a techniku, lebo som bol akože technicky vzdelaný človek, tak som získal miesto redaktora v rozhlase. Čiže toto som robil a hudba ostala môjim koničkom. No a potom prišli dve životné situácie. Videl som, že ten plat je úbohý. Ja som bol sám v Bratislave. Ja som z pomerne z chudobnej rodiny. Mama žila ďalej v Prešove a potom sa presťahovala do Košic. Ona ma už nemohla podporovať, keď som už mal diplom a tak. Tak keď som chcel mať nejaký byt napríklad, alebo také družstevný takzvaný, tak som musel si zarobiť, ale s hudbou sa zarobiť nedalo. Samozrejme v rozhlase bol ten plat veľmi slabý, tak som si povedal, že skúsim byť muzikant profesionál. Vtedy som nastúpil k Offermanovi a u Offerman bol jeden kapelník, bubeník bol a veľmi šikovný manažer to bol. Nebol dobrý bubeník, ale bol to príjemný človek a dobrý manažer to bol. No a my sme hrali vlastne z 12 mesiacov v roku sme hrali takých 9 skoro v zahraničí. Čiže to bol veľmi lukratívny job. Ale aj napriek tomu som si uvedomil
po roku uvedomoval som si to stále a po roku a pol som povedal stop. Ak je toto byť hudobník a mám toto robiť ako hudobník, tak nechcem byť hudobník. Čiže som vtedy musel urobiť strih, sekol, odišiel som a vrátil som sa normálne do zamestnania a nemal som nič tu. Nič nebolo. Takže si mal ako pauzu ako Davis nešiel do iného zamestnania, ale usekol si nejakú oblasť svojho života v kariére. Tamto som musel useknúť, lebo to ma nenaplňalo vôbec. Tak som si svoju hudbu alebo svoju prezentáciu v hudbe nepredstavoval. Takže to bola taká zvláštna situácia. A to bolo zhruba v období, keď si bol, koľko si mohol mať rokov? To bolo presne, keď bolo 70, v 72., v 73. To som mal 30 rokov asi. A už aj predtým som bol v takej situácii, my sme celkom z toho Včka, keď sme mali Blues 5, tak sa nám to celkom darilo, ale po 68. 69. Marian Varga založil Collegium Musicum a moji dvaja kolegovia to zobrali ako ponuku, lebo sa im to páčilo a my sme tiež nevedeli, čo bude ďalej. A Marian bol vtedy už ako ten projekt a jeho postavenie a to, aké mal tu skúsenosti, aké mal meno, už bol takou zárukou dobrej existencie, tak aj bubeník Dušan Hájek, aj Rasťo Vachov odišli a ja som ostal, Blues 5 ostalo vo vzduchu. To nebolo nič, no tak nebola kapela. Takže vtedy som zobral toho Fermana. A potom som zase musel skončiť, lebo to ma nenaplňalo. Tak som sa znovu vrátil. A to boli vždy také návraty a stretnutia a tak ďalej. A vždy to išlo ďalej a ďalej. Ale ostal som tomu verný, to je dôležité. No. Vlastne však, keď si spomínal ten Dixieland, kde hrali výborní muzikanti a chodili ste, tak tam tiež vlastne, tam sa podarila asi tá kombinácia. Sice muzika, ktorú my sme napríklad robili v kombe, bola iná, ale ty si s tým TR bandom vlastne potom, čo sa týka aj existencie, určite bol v pohode, nie? Že pre mňa bola veľká zmena tá Praha, to sme tu nespomínali. To znamená, to je dôležité. Keď som sa vrátil, keď som v 80. roku jednoducho, už som bol na voľnej nohe, v 77. som išiel na voľnú nohu, to už som organizoval Bratislavské jazzové dni, už som robil v televízii niečo, v rozhlase som sa prehral z toho redaktora pre vedu a techniku na hudobného redaktora, dal som už výpoveď, išiel som na voľnú nohu, a už som si myslel, že sa uživím hudbou. Tak vtedy som odišiel až vtedy na voľnú nohu. No a potom došla v 80. ponuka od Ľuboša Anderšta, tak som nastúpil do Prahy. To sme založili tú kapelu spolu vtedy. Stal som sa spolukapelníkom a strávil som tam 6-7 rokov, takže som mesačne bol aj 10 dní v Prahe. Celý čas. Alebo v Čechách niekde. A oni zase chodili na Slovensko. To bol veľmi taký poučný projekt pre mňa. Jednak zase to blues bolo transparentne tam napísané, že to bol blues band vyloženie. Ale aj čo sa týka fungovania v Prahe, vždy ten koncertný život muzikantský existoval. To na Slovensku neexistovalo. Samozrejme, skupina ako Elan a ja neviem kto ďalší, tak tí chodili na koncerty, ale jazzmeni, to my sme nechodili na koncerty. Nebola tá infraštruktúra taká? Vôbec nebolo. To sa a nebol záujem. Proste, prečo by sme mali mať my Revival Jazz Band alebo T plus R Band niekde koncert v Prievidzi? Nebol dôvod. Nič. Vieš, to robili len kultúráky, nerobili súkromné osoby koncerty. A tí kultúráci, tí mali iné kritériá, tí si vyberali veci, ktoré zaujímali veľa publikum a tak ďalej. Oslovili viac divákov, čiže to bola komplikovaná situácia. A asi predpokladám, že keď sa to porovnalo s nejakým iným žánrom, tak to asi nebolo tak honorované, keď sa niečo podarilo vybaviť ako iné žánre. My sme boli jednotne honorovaní, lebo my sme mali tzv. Prehrávky, čiže ten slovkoncert, ktorý sprostredkoval tieto hrania, lebo súkromne sa hrať nedalo, len na svadbách, tak ten mal sadzobníky. A všetci hudobníci boli zaradení v sadzobníkoch. Čiže my sme mali vedeli... Musel si urobiť prehrávky. Hej. Aj na výplatu sa robili prehrávky? Áno, na to, aby ťa zaradili do nejakej honorárovej kategórie. To je ako pracovná trieda vlastne. Áno. To je zaujímavé. Áno, to bola práca. Okolo toho existuje aj viacero takých úsmevných príhod, myslím. Tak ja ti poviem, že ako to bolo napríklad, že bolo jeden rok, pamätám sa, že sa prestalo hrať, že nehrá sa. Že nikto nehral, ani Elan nikto nehral.
sme sa pýtali, že čo je, tak niekto nenaplánoval mzdy hudobníkov. Lebo tie sa plánovali. Oni mali mzdový fond, honorárový fond, z ktorého nás vyplácali. A ja vysvetľujem, že však nebláznite, tak Elan pôjde predsa hrať do tej Prievidze, keď už som ju s ňou začal. A tam príde plná sála, oni zarobia, to sú iné peniaze. Tie peniaze išli do iného vačku a na výplaty boli naplánované peniaze. A niekto zabudol naplánovať peniaze. Tak nehral nikto. Takže ako vo finále, ako realita mohla byť také, že štát profitoval vlastne z toho? Vždy. No tak áno. Že vlastne že jak sa nemohlo podnikať, tak vlastne ten štát podnikal svojím spôsobom. Je to tak? Štát podnikal svojím spôsobom. Čo sa devíz týka, to bolo, by som povedal, až zlodejina, však tam sa odvádzalo až 50%. Tam to boli šialené. A to isté, keď sa hralo v zahraničí. Keď sa vlastne... To je devízy. To je to, čo hovorím, že devízy. Ako náhle si išiel von, tak 50% ti zobrali. A ešte z toho ti zobrali, z tých ďalších 50% ti zobrali tie devízy a dali ti bony a niečo ti nechali potom, ale takto to bolo. Ale vráťme sa teraz k veľmi zásadnej veci, a to sú jazzové dni, lebo však to je niečo, čo pre nás znamená tak pre všetkých jazzu milovných, ale hudby milovných Slovákov, Čechov a vôbec ten priestor je oveľa širší než Československo, ale v tom čase, keď bola železná opona, no tak hlavne pre nás to znamenalo strašne veľa a dodnes jazzové dni znamenajú, takže toto je kapitola sama o sebe na veľmi dlhý rozhovor, ale prosím ťa, Peťko, povedz aspoň nejakú tú základnú genézu, alebo... Vám sa to jednoducho vysvetľuje, pretože vy viete, že ten pocit vidieť niekoho, kto to robí ináč a dobre ešte, a že ty ako muzikant tam môžeš sedieť a vidieš, jak tá rytmika funguje, jak ten povedzme trumpeťák vo vašom prípade, alebo v mojom nejaký spevák, ako to má celé vymyslené, však to je životodarné, to na tom je celé, hej. My sme mali len z počúvania a nikdy sme nevideli nič, veď to sa nedalo vidieť. Čiže táto túžba vidieť niečo, tá bola od začiatku. Jak som začal počúvať hudbu, tak by som chcel aj vidieť, ale bolo jasné, že sa nedá vidieť. To spomínam preto, lebo ja už v 66. roku som robil jeden festival jazzový. V 66. to je ešte 10 rokov pred bratislavskými jazzovými dňami. Na tej Bernoláčke sme zavolali nejakých študentov ešte z Maďarska a Rakúšanov. V 66. sme zavolali s takým jedným trombonistom, sa volal Ervin Padušický, také meno možno, on hral trombón klapkový tiež a on viedol Istropolitanu. A ja som tam spieval v Istropolitane. Aj Rastio tam hral samozrejme a Johnny Turinať a Ivan. No proste starší jazzmeni, staršia generácia. A ja som s nimi hral, ja som s nimi bol v 66. už v Přerove. Vtedy na začiatku na festivale. Aj v Žiline bol nejaký festival. Čiže to bol prvý. No a potom v 70. rokoch vznikla v Prahe tá pražská jazzová sekcia a oni začali robiť pražské jazzové dni. V Prahe bol jeden dávno etablovaný veľký festival, ktorý profesionálne robil Prago koncert. Takzvaný medzinárodný jazzový festival sa volal oficiálne. Tam boli veľké mená. Tá Praha bola vždy veľkomesto svetové, takže tam boli všelijakí Ellingtonovia a Count Basie a Ella Fitzgerald a tak ďalej a tak ďalej. Hej, to tam všetko bolo. A my sme začali, a medzičasom iná generácia mladších hudobníkov, to bol napríklad vtedy Milan Svoboda, tak tí urobili pražské jazzové dny. Iný festival, ktorý robila tá jazzová sekcia pri Zväze hudobníkov. Čiže orgán, ktorý sme nevedeli, že taký existuje. A oni našli skulinku, že to nebolo ani SZM, ani Prago koncert, ani PKS, ale naraz to bola jazzová sekcia. Robili. Tak toto, tá naša iniciatíva bola napodobenina tej Prahy, že urobíme bratislavské jazzové dni. To robil Miloš Paška, náš basista z Revivalu, ktorý bol nadšený organizátor tiež. No a začalo to tak, že sme prvý rok boli na turné v NDR, Ceslov koncert, kde sme hrali s jednou východno-nemeckou kapelou, s jednou poľskou, 3 skupiny a cestovali sme po NDR. A za tie približne 10 dní až 2 týždne sme sa tak skamarátili s tými ľuďmi, že sme ich pozvali, že prídete do Bratislavy. No a keď prišli do Bratislavy, tak už bol základ hotový. To bolo na jeseň v ten rok
a už boli prvé jazzové dni, zavolali sme ešte nejakých Maďarov a to bolo na báze SZM u nás v Bratislave, lebo tu sme Socialistický zväz mládeže. Tak, hej, aby pre samozrejme vo Večku to bolo. Takže to bolo ako nejakým spôsobom posvetené, že To bol nikto prvý nerobil festival. nejaký problém ideologický, alebo Nie, že nikto, to bolo. A hlavne jazz je, a hudba vôbec teda je abstraktný druh umenia. To znamená, že v tom sa aj tak nikto nevyzná, pokiaľ nedáš názov nejaký, že podsta Leninový, no tak oni nevedeli, o čom to je, a nikto nevedel, o čom. Nebolo to proti režimu, to bolo hudba len, no, v absolútnej hodnote. Tak to bol prvý ročník. No a potom Miloš, žiaľ Bohu, spáchal sebevraždu a odišiel od nás. Tak na druhý rok som to prevzal ja a povedal som, že budeme pokračovať a to išlo z roka na rok ďalej. Dôležitý bol jeden bod, keď sme sa z tej bázy SZM vymanili a dostali sme sa pod Slovkoncert. Lebo Slovkoncert už vtedy mal Bratislavskú líru a Bratislavské hudobné slávnosti, teda pre mňa bolo jasné, že má aj valuty na to, aby kupoval západných muzikantov. Takže keď sme získali tento status, tak vtedy sa zmenila aj naša dramaturgia a začali sme pokračovať ďalej. A už sme mali prvého západného hostia, ešte nie Američana, ale on bol síce Belgičan, ale medzi nami bol Američan a to bol Jean Toots Thielemans. Aj, tak to je krásne. No. Hej. Čiže a to je tá cesta, ktorou sme išli až teraz do minulého roku, keď sme oslavili polstoročie. No. Už mal 50 rokov ten festival. Rokov. Tak takto to začalo a takto to pokračuje a verím, že to bude pokračovať ďalej. To bol vždycky veľký sviatok a je pre všetkých jazzu milovných, ale hudby milovných poslucháčov a to boli nezabudnutelné zážitky naozaj. To sme odchádzali z PKO a ešte sme išli celá partia, sme sa prechádzali po meste, sme boli toho plní. To bolo úžasné. A ešte je dôležité, že v tých časoch komunizmu, to znamená pred pádom, pred 89. to malo aj taký, povedal by som, svoj sociálny a spoločenský rozmer. Že tam sa naraz stretla určitá skupina ľudí, ktorí bolo jasné o nich, čo sú to za ľudia, čo majú radi, aké priority, čo je pre nich v živote dôležité a boli radi, že sa stretli. A naraz sa rozprávali ľudia, ktorí sa možno celý rok nevideli. Aha, že tu je ten, to teba som nevidel dávno. Jednoducho spolužiaci zo škôl, ktorí už dávno zmaturovali, rozišli sa a naraz sa stretli dvaja z triedy, lebo aj ten a tak ďalej. To bola veľmi dôležitá súčasť toho celého. Áno. To sa potom samozrejme vytratilo. Dnes je to len o hudbe, že prídu ľudia, ktorí chcú hudbu, ale vtedy tam bol aj ten náboj, že to je niečo také tajné, niečo, čo nie je celkom dovolené, takže ideme na jazzáky. No. Áno, to bola povinná jazda, ale nie preto, že by z donútenia, ale preto, že sme veľmi chceli tam byť. To nás tam tiahlo, že tam treba byť. Áno. Tam sa niečo deje, čo nie je bežné, však to bolo len raz do roka. Áno. A kedy začal taký ten moment, že ste dali spoluprácu so Slovenskou televíziou, lebo ty veľakrát vlastne točíš rozhovory s vzácnymi hostiami a vlastne trošku sa snažíš priniesť aj príbeh tým ľuďom. Kedy ste začali spolupracovať? Už za bývalého režimu ste točili niečo podobné? Áno, veď to, vieš, keď sme sa dostali pod Slovkoncert, tak na nás bol ten festival oficiálny a vtedy už bolo jednoduché ísť do televízie, to bol jeden podnik samozrejme, neboli dva, a zaklopať na dvere, že my máme nový festival a že chceli by sme tiež, lebo však tam boli tiež naši ľudia. Jazzmeni boli všade schovaní. Tam bol režisér Bobby Novan, ktorý zohral veľmi dôležitú úlohu pri televízii. Jednak nakazil dramaturgov, aj vo vedení povedal, že to bude fantastické, že môžeme. Oni robili jazzové programy s Igorom Wasserbergerom, ktorý bol dramaturg. Vtedy Wasserberger bol televízny dramaturg, takže aj cez neho to išlo a samozrejme to schválili a dokonca Igor využíval prítomnosť rôznych muzikantov na to, aby ešte natočil v tom čase, keď sú jazzové dni, v televíznom štúdiu také rôzne, také zvláštne obsadenia, že vybral jedného takého a dali ich dokopy a tam sa hralo. Ešte iné programy vznikali paralelne s tým. Rozhlas nahrával celú reláciu, celý priebeh festivalu a ja som bol stále ešte rozhlasový redaktor vtedy, takže som z toho vyberal a vysielal som to, aby to aj na ostatnom Slovensku a Česku mohli počúvať. A Opus som presvedčil, že
na základe takej zvláštnej zmluvy, že Opus mohol vydávať všetko, čo vyrobil rozhlas. Lebo rozhlas bol producent hudby. Opus nebol producent zo začiatku. Nikto nebol producent, len rozhlas. Aj pre televíziu vyrábal rozhlas. To znamená, aj zvuk pre televíziu sa vyrábal v rozhlase. Nemali oni hudobné štúdium. No a ja som teda presvedčil, bola taká zmluva medzi Opusom a rozhlasom, že všetko, čo rozhlas vyrobí, môže Opus vydať. No tak keďže toto bola rozhlasová výroba, tak bez povolenia autorských tých muzikantov som ja robil sampler a asi, ja neviem, možno 7-8 rokov, možno aj 10, vychádzal sampler, kde bol dvojalbum vinilový, kde bol prierez toho, ktorého ročníka. Že z každého účinkujúceho som vybral jednu skladbu a dal som to tam. Ano. Takže to tak všetko išlo, toto sa tak všetko množilo. No. A tak rástli tie jazzové dni. Ale nerastli divácky, to nebolo také jednoduché. To, vieš, však vy viete to najlepšie, jazz nie je masová kultúra, je to stále menšinový žáner a stále ním aj bol. Ale tá hrstka tých, ktorých to zaujíma, je taká silná, taká dôležitá, že to vedia pretlačiť. Že tí jednotlivci idú a keď je tých jednotlivcov viac, tak sa to stretáva s tým, že naraz je ten výskyt oveľa bohatší. Ja som spomínal jednému známemu, on je veľký fanúšik jazzu a muzikantov a že dneska práve tu budeme sedieť a budeme s tebou robiť rozhovor a on hovorí, že veď jasné, veď Peter, to je náš Šahan. A hovorím, že počkaj, pokiaľ viem, tak on je z Prešova. No tak akože, ale on je zošiel, on je tuto v Šahách strávil strašne veľa času, to je náš človek. A to sa mi stalo, akože toto nebol jediný prípad ešte v minulosti, aj čo sa týka Žilínia Ivana Kellera, ten tiež, jasné, to ste, určite ste sa poznali. Ivana, máte zážitek. A v Šahách je Palo Makovini, to je hlavný, on teda nie je hudobník, ale organizátor a promóter. Teraz vydal knižku o histórii jazzu v Šahách, takže tam je, všade máme nejakých takých svojich ľudí, jak je Ďuro Gergej v Leviciach. Potom začali teda po 89. robiť chlapci festival v Prešove a doteraz ho robia. V Košiciach sa Sabadošovci začali, Gabo Horal takisto. Gabo Horal. No v Piešťanoch bol Dodo Šošoka, nie? Dodo tam mal klub. Ten tam prišiel do Piešťan. Áno, on bol Bratislavčan, ale mal tam ten klub. Ja som ho otváral s Harim Sokalom, si pamätám, a to bol veľmi pekný klub a dobre to fungovalo v tom čase. Tak ešte funguje taký. A to ešte bol už Kursalon, alebo ešte predtým ešte niečo bolo? To bolo na... Nie, to bolo predtým niečo. To bolo v takej kaviarni, ale reštaurácii. Veľmi pekné to bolo. To bolo veľmi fajn. Mal ten taký entuziasmus, že až nakazlivý. Toto je bubenický talent. Sú bubeníci, ktorí toto vedia. Špeciálne bubeníci, lebo oni sú odkázaní na zdatnosť organizačnú. Ten nástroj sám o sebe vyžaduje človeka, ktorý vie organizovať. Vieš, lebo je toho veľa, treba to prepraviť, treba to niekde postaviť, treba niekde cvičiť a tak ďalej. Že tam okolo bubeníkov, keď chcú, tak sa vytvárajú veľké veci. Čiže bubeníci sú dosť dôležitá súčasť tej celej scény. Ale aj speváci, samozrejme. Áno, ale spevákov je žiaľ Bohu málo. Dievčatá sa ešte nachádzajú, že dievčatá spievajú, je ich viac. Každá spieva ako je, ako môže a kopu platní už vyšlo, ale chlapci, je tu Samo Ošek, ktorý je podľa mňa veľmi dobrý spevák. On má na to, len málo nevie to nejak ešte vylepšiť. Potrebuje možno repertoár, potrebuje mať kapelu stálu a potrebuje viac nahrávať. Spevák musí mať asi aj nejaké pesničky, lebo neuživí sa to. Nedá sa existovať. Ty máš kopu perfektných piesní s vynikajúcimi textami Milana Lasicu. To sú úžasné veci a fakt je radosť ich počúvať. A tá spolupráca, vieme, o čom hovoríme, je veľmi pekná, plodná, bola teda. Pre mňa bola ešte okrem toho úplne zásadná. To znamená, ja som spieval dovtedy po anglicky. Presne tak, áno. Ale vďaka Milanovým textom som začal spievať, nielen jeho textom, ale najmä vďaka jeho textom som začal spievať po slovensky, lebo som si uvedomil, že jednak mám k dispozícii krásne myšlienky, ktoré môžem odovzdať poslucháčom, to je veľmi dôležité, ale zároveň je tiež dôležité to,
že mi naraz budú rozumieť všetci, čo chcem povedať. Že neostávame pri I love you, ktorému síce rozumejú, ale ostatným textom nerozumejú, keď spievam po anglicky, ale že naraz viem povedať myšlienku, že dnes ráno bolo pekné počasie a že spievam o tom a že oni že tomu rozumia. Čiže pre speváka je dôležité, aby mu rozumeli, lebo podľa mňa je text, no je to možno trošku rána podpás pre hudbu, ale dobrý text je väčšia polovica dobrej piesne, podľa mňa. To posolstvo je text pre pieseň ako takú. No a samozrejme potom k tomu prichádza melódia, ale muzikanti vedia si prispôsobiť melódiu. Text je dôležitý. Ale písal si na texty hudbu? Všetky. No, vidíš to? Tak klobúk dole. Len na text. Klobúk dole. To ale zase znamená na druhej strane, že nie som žiaden veľký skladateľ. Vieš, lebo tí skutoční skladatelia píšu hudbu. A ja som zhudobňoval texty, to je oveľa ľahšie. Podľa mňa pre nás Ja by som povedal, že to je ťažšie, 100%. No nie, také... Počúvaj, ja som do 40 rokov nenapísal ani jednu pesničku. Ešte tam na tejto platni, o ktorej sme tu hovorili, som mal len 2 piesne. Tuším, že jedno Blues o 11. prste a Inzerát. A to mi zaranžoval jednu Boris a jednu Andrej. Ale už na ďalšej platni som mal 5 a dnes mám celé albumy mám o svojich piesní, ktoré vznikajú na texty. Samozrejme odo mňa, tak to bolo aj v New Orleans, že som nahrával s tamojšími hudobníkmi moju hudbu. A to len na texty vzniká. Určite je to jednoduchšie. Ale ja som skús si zobrať text. Ja som nikdy nenapísal, ako vlastne som ja tiež texty nepíšem. Ja som si spomenul, jak si povedal I love you, lebo my sme urobili jedno celé CD-čko, kde pán Lasica napísal na štandardy americké texty a raz sme sedeli na káve, možno, že vieš dlhší text, ale 2 texty musím spomenúť teraz v tejto súvislosti. No, povedz. A jeden je samozrejme, že to boli len také úryvky, nebol celý text na celú pieseň, ale možno, že existoval, ale ja o ňom neviem, ale začiatok a strašne som sa smial, lebo ten prvý je, že tá pieseň I love you for sentimental reason. A pán Lasica hovorí, tá ľúbim a mám na to aj dôvod, svoj robotnícky pôvod. To je prvá. A druhá bola Michel, samozrejme. No jasné. To je geniálny text, že Michel prišiel, odišiel a neprišiel už vác. Ano. Ten Michel. To je výborné, to je fantázia. Ja som ho obdivoval práve všetci, samozrejme, za tú jeho schopnosť práve, samozrejme písal svoje texty, ktoré ty si zhudobnil, ale on bol schopný ešte aj napísať prekrásne texty na americkú hudbu, kde tá dikcia je úplne iná. Absolútne. To bolo fantastické. On bol sám spevák, muzikant a milovník tej hudby, takže to išlo takto. O Lasicovi by sme mohli začať nový podcast, áno, to je jasné. Len o ňom. Pre mňa to bolo absolútne životodárne. Však aj Morning on napísal. Ráno urobil z toho a ja som bol veľmi spokojný, lebo morning znie ako morning. Áno, presne. Takže tam ti nechal ráno a bol som doma raz tento týždeň, vieš, ten work song. A Inzerát je vlastne tiež jeho text, všetko je jeho text. Všetko je. To je aj Blues o 11. Prosperita. No jasné, no tak o tom aj nehovorím. To je fantázia. Čiže zistil som, že môžem sa chváliť Lasicovými textami alebo vôbec dobrými textami, lebo ja som si aj ďalej vyberal také dobré texty. Myslím si, že teda neviem písať, ale vyberať si viem. Takže to bolo pre mňa výhoda. Preto som sa prepracoval niekde ďalej, že som neostal len tak. Že som sa stal spevák, ktorého poznajú a dokonca poznajú moje pesničky. Áno, toto. Keď som naspieval maturantky, ale to nebol Milanov text, však to vieš, tak on si to vypočul a sme sa stretli, že počúvaj, toto som prečo nenapísal ja? Výborné. On vedel pochváľať. To napísal Rudo Rusiňák, ktorý mi napísal kopu ďalších dobrých textov. Veľká hitovka. Zlaté. No. Tak to sme sa dostali trošku ďaleko, teda ku mne, to sme nechceli, že tá scéna nemá spevákov, nemá chlapcov, ktorí by spievali a chceli dobre spievať. A myslím, že vy dvaja by ste to mohli zvrátiť, lebo v histórii
trúbkári spievali. Aj toto. Jazzoví trúbkári vždy spievali. Áno. Naturálne, Tak to treba bolo, povedať. naturálne. A do Ale mne sa to dnešného páči. Áno. Louis, jak má to duo, To je Dizzy Gillespie a Louis. fantastické. Umbrella Man. Umbrella Man. To je fantastické. To je neuveriteľné. To je neuveriteľné. Preto o tom. A je jeden veľmi dobrý spevák, ktorý je zase trombonista, Nils Landgren. Áno. Spieva geniálne, vieš. A veľa, akože muzikanti, a to je jedno, či už sú klavíristi, či sú trúbkári, tak spievajú lepšie. Čiže to je vec pre hudobníkov, aby dobre spievali. Nemusia byť len speváci, lebo ten človek, ktorý sa chce identifikovať s jazzom, ten vokalista, musí veľmi veľa vecí vedieť a rozumieť im a byť schopný niečo urobiť, a aby to mohol. A to robí najlepší muzikant, ktorý to vie z hudby. A ktorý spieva, ako keby hral na gitare, ako George Benson, ktorý spieva a hrá na gitare naraz, tak toto je dôležité pre speváka. No. A nie, že by na to nemali, chlapci majú na to, ale ako sa nikto k tomu nejak tak neoddal na plný úväzok. No. Ja si myslím, že v tento miestnosti, okrem samozrejme teba, je tu ešte človek za kamerou, ktorý niečo ospieval, aj keď nie je moc jazzovej muziky. Ľudko Kotlár, musím menovať. Ľudko aj spieva? Ty aj spievaš? No on spieva práve, že... A dobrý hlas. To je Dobrý hlas. pre mňa si len klavirista. musíme ti to poslať. No. A potom hodíš. Tak spievaj, to znamená, choď, keď ti to ide, tak rozvíjaj sa ďalej. Je ten výborný spevák, ten Matúš, čo spieva s Ferom Bálešom. Spievaj starší jazz. Matúš, ja viem, ktorého myslíš. Vieš, ktorého myslím. S Jankou Dekantovou, s tým... Tiež spieva s ňou, áno, aj s Jankou Dekantovou spieva. Uhliarik? Uhliarik, správne. Matúš Uhliarik, geniálny spevák. Veľmi dobrý spevák. Normálne mám momenty, keď trošku cítim tam nejakého Kurt Ellinga a pritom on ho nie že by bol jeho oddaný fanúšik, že ho kopíruje. Nehodie to, ale má tam také momenty. Len Fero mu píše dosť ťažkú hudbu, s tým sa nikam nedostane. Proste Fero zhudobňuje Hviezdoslavov a tak, vieš, a to je aj prečítať Hviezdoslava je problém. Keď nemáš, a keď ho máš ešte v hudbe, no tak to prešlo a ty nevieš ani slovo z toho Hviezoslava. Čiže ten text, že si všimni tie pesničky americké, ktoré máme radi, od Nat King Cola, Armstronga až po dnešného Stinga, alebo neviem, hocikoho, sú pesničky, to sú aj posolstva. To je dosť dôležité. Čiže ten spevák musí aj nejaké myšlienky dávať a nie citovať Hviezdoslava len. Vieš, tak to je dobré na súťaži recitačných schopností, tak tam je dobré, ale že keď človek chce niečo svoje odovzdať, tak trošku iný text to chce. No. Čo je škoda. No. Tak dnes sú dvaja takí lídri spevácky na svete a každý je z nich veľmi dobrý a každý je úplne odlišný. To je Kurt Elling a Gregory Porter. Vieš? A majú každý iný prístup, čiže to je príklad, že sa dá v tomto rozmedzi pohybovať sa, lebo to je veľký diapazon. A byť originálne. Sú úplne iní, obidva sú dobrí, ale prinášajú niečo celkom iné. No. Teraz taká veľmi, by som povedal, kompetentná, typická otázka, že čo máš nové? Nové mám jednoducho to, že som sa upísal jednému diablovi a ten diabol sa volá Fragile. Aha. Kolegovia z Fragilu, ktorých obdivujem, lebo sú dokonalí speváci a ja by som nemohol ani ten bubon tam spievať, ani nič proste. Toto je pre mňa absolútne pole neorané. To ja neviem vôbec, nevyznám sa v tom. Tak oni mi navrhli, že by urobili moje pesničky a veru aj takých 10 pesničiek, tuším, spolu prerobili, zaranžovali a teraz chodím s nimi a s nimi spievam. Zlaté. No, ale som si uvedomil, že akú som si budu na seba ušil, vieš, lebo tam nie je rytmika, ktorá počká 2 takty a ja potom nastúpim a že ja som sám a môžem si vymeniť text prvú slochu za druhú. Nie, tam musím byť veľmi disciplinovaný, čo ja nie som zvyknutý. A musím spievať presne to, lebo oni opakujú texty po mne, oni majú šlágvorty s mojím textom a ja keď vymením text, tak je zle. No a to je jedna vec. A druhá, že sluchatka.
Áno. A nie je rytmika. A ty nepočuješ nič na živote. Musíš mať si odkázaný na tie slúchatka. Takže veľmi ťažké to je, ale veľmi to je dobré, lebo oni to dobre spievajú a tí ľudia to majú strašne radi. Takže máme spolu, nechcem teda machrovať, ale je to 48 koncertov. Fantastické. 48 koncertov. Čo máš nové? To je otázka. Odpoveď na čo máš nové. To je preto, vieš, taká typická novinárska. Tak, ale samozrejme chcem vydať aj album ešte koncom roka, takže pripravujem nejaký album ešte ty o tom nevieš a ty sa o tom dozvieš. Lebo väčšinou Ďurko so mnou hrá na albumoch. Ja veľmi rád, kedykoľvek. Niekedy aj aranžuje a niekedy hrá. Dobre. Áno, tak to bolo. Ako povieš, ja budem šťastný ako vždy. Podobne ako keď ty potrebuješ, tak ja prídem. Áno, Peťko mi zaspieval na Nevergreens tiež. Áno. Krásne. Karola Elberta. Čiže robím nové pesničky a snažím sa nejak zaradiť sa do toho, čo sa vo svete hudby deje a čo sa v jazze deje, lebo ten movement to je obrovský, čo všetko je nového a čo všetko prichádza a akí muzikanti prichádzajú a aký to je široký záber, čo všetko počujeme, to je neuveriteľné. Stále prichádzajú noví a noví ma udivujú. No. A ja som vždy mal rád tých ľudí, ktorým sa podarilo posunúť tú našu hudbu, ten jazz posunúť trošku bližšie k publiku. Vieš, to je ten Armstrong a to je ten Ray Charles. Vieš, a to sú tí ľudia, ktorí sa im podarilo ísť ďalej. Že to prisunuli a tým pádom pozvali ďalších ľudí, ďalších divákov do tejto relatívne uzavretej komunity. Tak a ja sa tiež v tomto duchu pohybujem, lebo mne sa to takto páči. A možno aj preto, lebo iné neviem. Tento ideál mám v hlave, tak sa na tomto poli pohybujem. No. Takže robím nové pesničky na nové texty. Milan už nemá akurát jeden taxi starší, ktorý aj oni dokonca s Jarom Filipom zhudobnili a spievali, ale nie veľmi sa mi to páči, ale text sa mi páči veľmi, je o klobúku. No. Tak ten asi budem mať ako takú spomienku na Milana, lebo už jeho texty nemám, musím zaháňať ďalších. Tam sa píše hneď do začiatku, že človek si zvykol nosiť klobúk nie preto, aby zožal slávu. Človek si zvykol nosiť klobúk preto, lebo má hlavu. To je prvý. Milujem tie pointy, vlastne, to je krásne. Keď to sa mi stalo dvakrát v živote, že mi prišlo do počítača naraz 15 textov Milanovi. Tak keď som to čítal jeden po druhom, tak to boli skvosty, tie myšlienky. Mne je hrozne ľúto, že sme neurobili taký americký songbook s jeho textami. Áno. Tak jednu ste takú... Tak 15 vecí, ale mohlo by ich aj 100 byť kľudne. Áno, lebo on bol veľmi... To mi je strašne ľúto. To bola jeho silná stránka. No a tie jeho preklady, teda nie preklady, a tie jeho slovenské texty na origináli, to bolo... Fantastické. Ja som sa párkrát pokúšal nejaký jeho text do angličtiny. Boli také obdobia a situácie, kedy som myslel, že je to potrebné, zriedkavo. A to som si uvedomil, že to sa nedá. Niet toho človeka, ktorý by to aspoň tak obsah by vedel, že o tom, to bude o tom, ale tie všelijaké slovné hračky a tie rímy, čo on mal, to bolo neopakovateľné. Tie texty boli úžasné. Viem, že určite spím, len neviem s kým. To je záber Dream a Little Dream of You piesne. Áno, tam má veľmi dobrý stred. Áno. Vieš, ten harmonický postup je tam veľmi zaujímavý. Minule som rozmýšľal nad nejakou pesničkou a nevedel som stred vymyslieť, že ako, a nechcel som, aby bola klasika, že subdominanta a tak som počúval som a teraz a takto je ten stred, vieš. To je harmonicky jednoduché a také príjemné. Áno, áno. A naraz je, no. Proste, to je odbočka, ale veľmi dobrá pesnička. Áno. Človek, keď robí hudbu, tak ináč počúva hudbu. Jasné. Ja mám text a ja viem, povedzme, tempo, tóninu, mám o tom predstavu, melódiu vymyslím, nie je problém, ale často sa inšpirujem nejakým groovom, ktorú počujem v inej pesničke, v inej hudbe, ten groove sa mi páči. Vieš, lebo ja na to nemám, sám ho nevymyslím, ale tam ten
na tej nahrávke ten bubeník s tým basistom to vymysleli dokonale. Tak toto je ono, že toto treba požiť, toto myslenie a toto sa bude k tomuto tempu, ktoré ja mám zafixované, k tomu sa to bude hodiť. Tak takéto situácie životné si pripravujeme. A mal si ty nejaké tie svoje ako obľúbencov alebo ideály v tom svete mužských spevákov, čo teba očarili, alebo dodnes proste... Tých je strašne veľa. Strašne veľa. Lukáš, to by sme tu mohli hodinu ostať, ale vrátim sa, okrem Armstronga, toho sme spomínali a ten je geniálny spevák, vieš. Však to asi viete, že Marsalis jakú príhodu rozprával, že mu otec povedal, išli niečo hrať v Lincoln centre nejakého Armstronga a otec mu hovorí Ellis, že no len si pozri, jak to hrá Armstrong. A on, že dobre, otec je stále Armstrong. Tak potom mu chcel urobiť, že zistil, že to nevie zahrať, že to sa nedá zahrať, že to je taký druh feelingu, že to je úžasné. Lebo on mal timing, to bolo taká džungla a tak to zapadalo, ale nebolo to vlastne nalinkované. Nie. To sa nedá napodobniť. To sa nedá. A tak isto aj spieval. Áno. A s textom sa ešte hral, čo je vyšší formát. Rozumieš, on vynechal niektoré slova, niektoré vymenil, on to nezaspieval ten text, ale jak frázoval, to bolo neuveriteľné. No. Najlepší tajak by na svete, akože to prísadne. Tam bola krása, to ja obdivujem na týchto najväčších hráčoch, že majú tie kotvy, že začne tá fráza, skončí fráza, má to začiatok, koniec presne tam, kde to má, ale to medzi tým, to je taká klemba, že to sa v podstate nedá, to je len oni to majú tak zadelené. Ale napätie je proste, všetko, to je úžasné. Vraciame sa k tomu, boli takí dvaja speváci, ktorí naraz boli pre mňa takou, akože takým oknom do nového sveta. Prvýkrát som počul jazzového speváka, ktorý mal vlastný koncert a videl som, jak to celý večer robí. To bol Lou Rawls a Ernie Andrews. Ernie Andrews nahral s Ederlyovcami jednu platňu. Tam je aj 10 Years of Tears, to sme spolu hrali. To sme hrali, no. Tak to boli takí dvaja speváci a dve nahrávky živé z koncertov, z ktorých som bol nadšený. Tam som prvýkrát videl, že takí speváci existujú a že tak sa to dá, lebo to bolo dávno, tam som ešte nepomyslel na nejaké spievanie, ale vtedy som videl prvýkrát, že to sa dá, že sú takí speváci, ktorí majú rytmiku alebo malú kapelu s malými dýchmi a robia oni ten koncert, že oni sa aj rozprávajú. Lou Rawls bol geniálny baritón, to stojí za to počuť, vieš. Poznávacie znamienko je také, že Girl from Ipanema hral na 4. Girl from Ipanema goes walking and when she passes, nehral bosanovu, celý svet hral bosanovu. Čiže to boli dvaja a potom išli ďalej a ďalej, ale neboli to vždy len jazzmeni. Ja som napríklad obdivoval ľudí, ktorí vedeli robiť dobré cover verzie pesničiek. Takže keď nahral Joe Cocker With a Little Help from My Friends, starú Beatlesovku, ktorá bola What would you think when I sang out of tune? What you say? A tak ďalej. A on z toho robil. No to sa nedá zopakovať, to neviem, ale pozrite si to. With a Little Help from My Friends v 66. 7. to nahral. Tak to keď počuješ, čo ten z toho robil, to je proste... Svetovú blúzovku jednu z toho urobil. Fantastické. Čiže vždy som obdivoval takých spevákov. No a potom prišla anglická vlna v tých 60. rokoch, kedy tam bolo kopu dobrých spevákov. Eric Barton, Georgie Fame, Joe Cocker. No a to sú len takí, čo ma teraz rýchlo napadli. Potom bol blues band, potom bol Paul Jones, ktorý tu bol s Manfred Mannom a tak ďalej. A tých boli 10. Rod Stewart fantasticky spieval kedysi. Allman River spieval. Rod Stewart s Jeff Beckom. No a za všetci, no aj chlapci, čo spievali aj Led Zeppelin, Deep Purple a tak ďalej. No to boli všetko veľmi dobrí speváci. Bluesovi, ktorí vyhrabali tých Muddy Watersov znovu, Muddy Watersa, B.B. Kinga, Champion Jack Duprieho, John Lee Hooker a všetkých vyhrabali znovu na povrch a tí sa znovu stali slávni vtedy. Tak to bolo také niečo, ako keď Angličania
urobili tú revivalistickú vlnu a keď bol Eker Bill, Kenny Ball a Chris Barber. Áno. A naraz urobili slávu hudbe, ktorá sa hrala pred 40 rokmi pred nimi. Áno. Že urobili revival. A vtedy sme začali hľadať aj Eddie Condona, aj kadečo ešte z Ameriky, lebo to oni spomínali týchto. No. Čiže tie veci sa tak hýbu a opakujú stále. Z toho mi tak trošku vyplýva, že ty máš vlastne rád spevákov, ktorí sa išli do tej vody tých improvizácií často razy a ohýbali tú hudbu. Lebo poznáme spevákov, ktorí vlastne odspievajú melódiu a všetci sa z toho zbláznia. Aké je to úžasné, majú peknú farbu hlasu. Ale ty si vlastne išiel viac do tých možno improvizačných vod a to ťa zaujalo, lebo Louis Armstrong ten improvizoval aj veľa spevákov, ktorých si meloval. No tak Louis Prima takisto bol veľmi, to bol geniálne. Louis Jordan ďalší. To jedno meno za druhým, za každým je kus práce urobené, prišiel s niečím novým. Mali výborné kapely. O jazze ani nehovoríme. Prišiel Eddie Jefferson a otextoval všetky sola a nahral celú platňu s otextovanými solami a jak nahrali Lambert Hendrix Ross celú Bezio kapelu v triu, oni to nahrali s rytmikou, Beziovou rytmikou, nahrali všetky party, všetko zaspievali, ale otextovali všetko. To boli úžasné veci. No a potom prišiel Al Jarreau, samozrejme, a to sme my tedy spolupracovali. Ja som bol vtedy zamilovaný do ňo. Bobby McFerrin, vieš, tak to je... To ste mali tiež, myslím, že? No jasné, na jazzových. A jeden bol aj druhý, no. Kto sa dal? Ale Al Jarreau nebol. Bol na jazzových? Bol, ale tak už bol žiaľ bol starší. Som zmeškal. Už to nebolo také ako predtým, keď bol v Ráži, keď on bol... A to bolo fantastické. Prišiel s tým konceptom svojím, to bolo, vieš, tam on hral, tam on spieval, celý čas spieval a úžasne spieval. A tak to mal vymyslené. A potom aj sa mu podarilo začať písať pesničky, lebo on spieval štandardy. A potom začal písať pesničky a veľká sláva bola. Áno. Boogie Up a Boogie Down sme hrali spolu. To bolo... To bola tá celá platňa je fantastická. To je nádherná. No. A potom taký človek ako Sting. Je dokonalý muzikant. Samozrejme. To je normálny. To je človek, ktorý keby spieval len jazz, tak mu nikto nemôže nič vyčítať. On by to robil dobre. A keď urobil on tú kapelu s jazzmenmi, vieš, tak to bolo čo? Však to prišiel, svet sa zrútil. Všetci jazzmeni museli klobúk dávať dole. Peter, veľmi pekne ďakujeme, že si dneska medzi nás prišiel a aj Ďuri, ďakujem, že si... Tešilo nás veľmi. Som zvedavý, kedy zase sa stretneme. Čo skoro? No, lebo mňa toto baví. Aj mňa. Vieš čo, je tak málo ľudí, s kým môžeš na takejto úrovni rozprávať, lebo to väčšinou ľudia nevedia, o čom hovoríme my. Áno. Ale tu mám pocit, že som doma, že tu si môžeme povedať svoje, lebo viem vám rýchlo vysvetliť, čo myslím, ak náhodou neviete, lebo vy ste mladší, no. Ale hudba je hudba. No, tak v tom prípade by som učinil ponuku. Že by sme sa mali stretnúť. Stretávať častejšie a ak by si mal záujem sadnúť medzi nás, kľudne môžeme urobiť veľkú presilovku s hostiami, ktorých budeme volať. Veľmi radi. Vy ste teraz z Bratislavy, ja cestujem, ale budem sa sťahovať bližšie k Bratislave. Bude to jednoduchšie, lebo teraz to mám 4-4. Inými slovami na Slovensko sa budem sťahovať? Po veľa rokoch. Ideš do Bratislavy? Novinka. Do Bratislavy na Slovensku. Nie, ale pôjdem blízko. Vraciaš sa, hej, na Slovensku. Niekde za Trnavou kúsok možno. Áno, dobre. Takže bude to jednoduchšie a mňa to baví. No. Blízko bolo super. Ja... Mám nahrávať, či nie? Nahrávaj všetko, jasné. Nepúkaj mi do stolu, prosím. Už to začalo. Sorry. Nie, ale toto je... Lebo akákoľvek výmena názorov alebo rozprávanie o hudbe obohacuje, dúfam, nielen posluchačov, ale aj nás, lebo samozrejme, to je úžasná vec. Nás predovšetkým. Dobre bolo, čo si povedal na začiatku, a to je vo vzťahu aj teda k môjmu veku, že treba sa pýtať, lebo potom sa naraz nebude koho dať pýtať. Nie je ten, ktorý by na tvoje otázky vedel niečo povedať. Ja možno nemám presné odpovede. Veď oni si mnohí, aj včera som bol na takej besede a tiež si myslím, že ja som, že jazz, že na Slovensku, že to som ja. Že nie je to pravda. Už dávno predo mnou sa tu hral jazz a veľmi dobrí muzikanti. Že už boli, že to nie je, to ešte minimálne o jednu generáciu odo mňa. To sú dnešní 90-tnici. No tak to boli chlapci, ktorých si
ešte niektorých si aj ty poznal. No veď v bratislavskom Big Bande, čo hrali ešte Usívačka, u Lajfera v Big Bandy, ktoré v 50. rokoch naozaj hrali v Redute, kade tade normálne. Tak. Nahrávali pesničky s pani Oláriovou, Hermeliou a tak ďalej. To je veľká kapitola ináč, ktorá stojí za... Hej, nahrávanie bolo žalbou chudobné, málo sa dostalo ľudí, lebo nahrával len rozhlas, vieš to. A rozhlas nemal na to dobré zariadenie, no tak aspoň dobové. No ale tých muzikantov bolo veľa, ktorí hrali jazz a dobre ho hrali. Vieš, nie len, že tak, ale už pred tou generáciou predo mnou. Ja som 43 a to boli ľudia, ktorí mali už cez vojnu, mali okolo 20 rokov, 18-20, vieš. Čiže boli o 20 rokov starší odo mňa a tí hrali už jazz na Slovensku. Vidíš, to som sa ťa chcel ešte opýtať. Ty si pamätáš saxofonistu Pala Hromada? Palo Hromada? To je ako v podstate... On mi píše občas. Áno, ešte sa... A stále hrá ešte. No, tak už asi ako na dôchodku. On hrával vonku dlho, že? Veľmi. Lebo on totiž aj v podstate z obce, kde môj otec sa narodil, kde žil, a on teda hrával s mojím starým otcom. A on sleduje mňa, ako veľký fanúšik, on je taký hrdý, že ja som akože oni si tak privlastnia, že som Pršanec, ja som Žilinčan, ale Pršany sú pri Banskej Bystrici. A dvakrát, trikrát nás bol pozrieť, kde sme hrali niekde vo Zvolene, Bystrici a tak. A hovoril mi, vieš, ja som hral s Petrom Lipom, tak akože do jazzovej muziky. Plus 5 hral s nami. No. A keď som hral, tak som dostal 100. A keď som hral s tvojím Starkým, tak som dostal 400. No ale oni hrali svadby a Starky a no jasné, a tam ľudia im tam hádzali peniaze. My sme hrali tu vo No veď mne to bolo ako jasné, ale akože... Tabulkové peniaze. Tak, jak sme sa bavili. Palo bol potom kapaník sám dlhé roky a ešte tak dajú dokopy nejakú partiu, tí, čo sú v Bystrici, a raz za čas v tom Hogofogo zahrajú si. A vtedy mi pošle obrázky nejaké. Hej, poznám veľmi dobre pána. Volali sme ho Saxík. Saxík? Hej, lebo hral tenora a klarinet. Ale on začínal s Dixielandom tiež v Bystrici, ale už s nami hral len tenora. Hej. A šlo mu to? Išlo mu to celkom dobre. My sme mali dvoch dychárov. Tiež z Bystrice boli Talaj a Ivan Nať. Ivan mal trumpetu vtedy. Trumpetista, hej. No. Áno. A potom skončil ako klavirista. Talaj ešte žije tiež v Bystrici. Dnes večer bol našim vzácnym hosťom Peter Lipa. Ďakujeme, Peter, že si prišiel medzi nás. Ja ďakujem za pozvanie a kedykoľvek som k dispozícii. A ďakujem, Juraj, že si tu medzi nami. S radosťou aj na budúce. A ďakujem, Ľudko Kotlar, že si tu medzi nami. Ľudko, ďakujeme. Do skorého videnia.